Zrejme ste už odo mňa počuli ten príbeh o jednom kazateľovi, niektorí z vás ho možno aj poznali, brat kazateľ Scholz, staručký kazateľ v dobe, keď som ho ja spoznal. Muž, ktorý miloval pána a žil s ním. A jedenkrát šiel autom a s ním cestovali viacerí kazatelia. A on bol muž, ktorý na rozdiel od klasických baptistov, keď sa modlil, tak dvíhal ruky. A teda cestujúc autom a šoferujúc proste v jednom momente išiel chváliť pána a zodvihol ruky. A tí ostatní kazatelia sa vrhli na ten volant, že čo robí. A on teda to okomentoval slovami, že bratia kazatelia, celý život o nebi kážete a keď ste mu blízko, tak sa bojíte. A tento výrok je pre mňa výzvou dvoma rôznymi spôsobmi. A tá prvá výzva je pre mňa, že sa mi nezdá, že som celý život kázal o nebi. A neviem, či je to poľahčujúca okolnosť. Obávam sa, že nie. Naopak, zdá sa mi, že sa veľmi zmenila doba a zmenilo sa aj naše kázanie. Zdá sa mi, že v dobe prvotnej cirkvi, v dobe prenasledovania cirkvi, zvesť o nebi bola centrálnou zvesťou. Lebo kresťania museli byť pripravení položiť svoj život v aréne a potrebovali vedieť, kam pôjdu. A pre nich realita neba bola väčšia realita ako realita revúcich levov v aréne. Lebo keby nebola, tak by sa nerozhodli cestou smrti ísť. A zdá sa mi, že aj v stredoveku, vzhľadom na ťažký život ľudí, bola zvesť o nebi jednou z mála radostných zvestí. Jediným lúčom nádeje. Myslím, že nakoniec preto, ak sa nemýlim, Marx hovorí o náboženstve ako o opiu ľudstva, lebo vychádza z charakteristiky opia, ktoré nereálne skreslí prítomnosť fantazírovaní. To nie je pravda dnes. Myslím, že dnes je cirkev o mnoho pragmatickejšia. O mnoho viac na zemi. Snažíme sa hovoriť o našom vzťahu s Bohom tak, aby sa menil a zlepšoval náš život už tu na zemi. Dokonca cirkev to prešvihla až tam, kde pobožnosť sa stala telesným ziskom a hovoríme o siati a žatí hlavne tu na zemi. Ale povedzme si objektívne, nie je v mnohom život už mojej generácie, prípadne tých o 10 alebo 15 rokov starších, ako som ja, lepší, ako bol kedykoľvek predtým? Moja generácia už nezažila vojnu, nezažila hlad, zažila len neustále zlepšovanie životnej úrovne. A na druhej strane do tohto rozmýšľania znie výrok písma. A ja sa budem snažiť citovať písmo, pretože my potrebujeme obnovenie našej mysle z toho, akým spôsobom rozmýšľa tento svet. A ten prvý výrok je 1. Korintianom 15.19, kde je napísané, ak iba v tomto živote máme nádej v Kristovi, sme biednejší od všetkých ľudí. Ak máme len v tomto živote nádej v Kristovi, sme biednejší od všetkých ľudí. Viete, že mám tendenciu protirečiť tomuto výroku písma? Samozrejme by som to nahlas pred zhromaždením nepriznal. Ale tam niekde vo vnútri som si dokonca zvykol používať toto ako moju argumentáciu pri rozhovoroch s ateistami alebo ľuďmi, ktorí neveria v Boha. Viete ako? Že môžem povedať takému človeku, ktorý neverí, vieš čo, aj keby neexistoval život po tomto živote, tak ja ti môžem rozprávať o tomto živote, ktorý som tu na zemi prežil s Kristom a poviem ti, že to stálo za to. Že keď ti budem hovoriť o tom, ako on zachránil moje manželstvo a moje vzťahy s mojimi deťmi a ako mi dal zmysel chodenia tu na zemi, povedal by som, už to je dosť. Ako pri ťažkostiach života, to, že som mal vieru, zásadne menilo moju optiku. Ale keďže som si zvykol na to, že keď nesúhlasím s písmom,
tak nemám pravdu ja, ale má pravdu písmo. Ak hovorí Božie slovo, že sme najbiednejší zo všetkých ľudí, chcem povedať, že má pravdu a že ak to nevidím tak, tak je to preto, že sa pozerám zo zlého uhla pohľadu. A že moja optika potrebuje byť zmenená Bohom a jeho slovo. Viete, žiť v zlej optike spôsobuje, že nám nedáva, a budem teraz milosrdný, úplne zmysel mnoho biblických textov. Napríklad, rozumieme a súhlasíme s Filipenom 1. kapitolou, veď pre mňa žiť je Kristus a umrieť zisk. Ale ak žiť v tele znamená pre mňa plodnú prácu, neviem, čo si zvoliť. Ťahá ma to na obe strany. Túžim zomrieť a byť s Kristom a to by bolo oveľa lepšie. Ale pre vás je potrebnejšie, aby som ostal v tele. Kto z nás dnes čistým svedomím povedal, moja túžba číslo jedna, o mnoho lepšia alternatíva je zomrieť? Keď vám oznámia smrteľnú diagnózu, poskočí v náš srdce ako vojakom na vojne, zaujúkame si od radosti a povieme, tak konečne, už to mám za pár. Viete, že tak trochu, a zase som milosrdný k sebe, pre mňa úplný záver písma, ten predposledný verš vyznieval ako hrozba. Hovorí ten, ktorý svedčí toto, áno, prídem skoro. Ameň, áno, prídi, Pane Ježišu. A moja reakcia, jaj, ešte nie. Počul som tam, akoby prídem a moja odplata so mnou a ja som nevnímal, že by môj život bol natoľko v poriadku, aby som radostne zvolal, prídi, prídi, Pane Ježišu. Istý učiteľ nedelnej besiedky sa pýtal deti, tak detičky, kto z vás chce ísť do neba? Odpoveďou nebola ani jedna zdvihnutá ruka. Bol zarazený a tak sa pýta, vy nechcete ísť do neba? Ale áno, ale my sme si mysleli, že to myslíte už teraz. Viete, a teraz, keď chcem byť úprimný sám k sebe, zdá sa mi, že neexistuje žiadna vec, na ktorú by som sa tešil a súčasne ju chcel odkladať. Neviem, čo si myslíte. Má tu niekto nejakú vec, na ktorú sa teší a súčasne ju chce odložiť na neskôr? Ja si myslím, že drvá väčšina z nás je nastavená tak, že keď sa začneme na niečo tešiť, tak by sme to chceli, aby sa to udialo čím skôr. Je to tak? Ja si myslím, že na tom je založený marketing. Že vám to najskôr vykreslia, takže aha, a potom ma povedia, a ešte pred Vianocami to dostanete. Nebudete musieť dlho čakať. Je treba si naliať čistého vína. Ak hovorím, že chcem, túžim ísť do neba, ale ešte nie dnes, nie som k sebe čestný. Buď sa teším, lebo do špiku kosti viem, že zomrieť je zisk, alebo sa neteším a potrebujem o tom vedieť, lebo to musí byť zmenené. Ak mám prežiť život v plnosti už tu na zemi, potrebujem žiť v radostnej nádeji neba a plnej reality prítomnosti Krista, keď k nemu idem. Som vďačný, Vládko, za tvoje svedectvo, aj keď som ho nepočul, ja som ho počul len vtedy, keď si ho mal prvýkrát u nás v zbore, ale chcem sa ťa spýtať, zmenila táto skúsenosť tvoj život? Neplatí pre teba. Hovoríš, pre teba platí, že túžba číslo jedna je istá. A preto je treba hovoriť o nebi. Sme v duchovnom boji a Rutka Krajčová poslala taký pozdrav a odkaz, ktorý prijala na modlitbách a tam bolo napísané, nebojte sa nepriateľa, pamätajte na živého spasiteľa, bojujte za súrodencov v Kristu a za svoje domy. A časť tohto boja spočíva
v porozumení, alebo povedal by som viac, zažití neba, žití s perspektívou neba. Viete, lebo Satan vie, že pokriviť perspektívu Božích ľudí na nebo je veľmi kľúčové. Viete, odkiaľ to viem? Zjavenie 13.6 hovorí o šelme, jednom z finálnych Božích nepriateľov poslednej doby. A viete, čo robí šelma? Tam je napísané, a aj otvorila svoju tlamu, aby sa rúhala Bohu, aby sa rúhala jeho menu a jeho stanu a aj tým, čo prebývajú v nebi. Satanov útok smeruje na pokrivenie perspektívy neba pre ľudí tu na zemi. Viete, ak počúvate o samovražedných útokoch v dnešných dobách, viete, čoho je to dôsledkom? Je to dôsledkom toho, že niekto uveril rúhaniu sa šelmy, ktorá nielenže bude hovoriť hanlivo o nebi, ale bude meniť, znetvorovať realitu neba. A to sa netýka len neveriacich ľudí, to sa týka aj veriacich ľudí. A cirkev mu v tom pomáha, ak nehovorí, nekáže o nebi, nie je asi veľa teologickej literatúry, ktorá by bola o nebi. Niekoľko kníh, ktoré popisujú skúsenosti z neba, máme aj v poslednej dobe. Ja som mal tendenciu sa na ne pozerať úplne s dešpektom, priznávam sa. Dokonca ako teológ som si vytvoril dôvod, prečo tieto knižky netreba čítať a prečo sú pod vrhom. Aj vám poviem, aká bola moja argumentácia. Z podobenstva o Lazarovi som tak veľmi zaujímavo vykladal ten text, že a nad to nadovšetko medzi nami a vami je upevnená veľká priepasť, aby tí, ktorí chcú prejsť odtiaľto k vám, nemohli, ani aby sa tí tam stade k nám nedostali. Čiže, a viete, tu nás sa hovorí o tom, že nie je možné prejsť, keď už raz sme v pekle, do neba a naopak. Nehovorí o tom, že tu zo zeme sa nemožno dostať do neba. A nakoniec, keby som si to bol lepšie vtedy uvedomil, tak by som popieral Pavlovú skúsenosť, ktorý hovorí, poznám človeka, ktorý bol vytrhnutý do tretieho neba. Popieral by som realitu Jána, ktorý vidí nebesia a ktorý vidí hlboko do toho, čo tam je. Ale na druhej strane, myslím, že nám chýba aj mne osobne solidné poznanie toho, čo písmo hovorí o živote po smrti, čo hovorí o nebi. Na čo myslíte, keď rozmýšľate o nebi? Aj ja sa nikdy nemôžem ubrániť, lebo tak strašne veľa som videl tých obrázkov s takými krásnymi obláčikmi. A tam sú takí tí anielikovia, takí buclatí a tie harfičky. A ako tam budeme ako duchovia poletovať? Sú niektorí ekológovia, kresťania, ktorí sú frustrovaní z toho, že to bude mesto Jeruzalém a oni nemajú radi mesto, ale prírodu. A tak sa netešia do neba. Niektorí sú sklamaní, že nebudú ženatí a vydatí, že bude manželka bezo mňa. Niektorí manželia sa zase tešia. A aj manželky. A ja som prešiel aj jednou, aj druhou fázou. Ale teraz sa teším na nebo preto, lebo to, čo hovorí písmo, je, že vzťah muža a ženy v manželstve je len odrazom vzťahu medzi Kristom a medzi cirkvou. A že ak si dnes vychutnávam manželstvo, tak je to neporovnateľné k tomu, ako si budeme vychutnávať náš vzťah s našim ženichom Kristom. To nebeské mesto bude dokonalé, žiadny bratislavský dopravný kolaps, drogy, kriminalita, znečistené ovzdušie, bude tam rieka a stromy a môžeme si byť istí, že nikto nepovie, že sa mu tam nepáči. Ten text Filipenom 3.20 hovorí, ale naša vlast je v nebesiach, odkiaľ očakávame aj spasiteľa,
Pána Ježiša Krista. On mocou, ktorou si všetko môže podmaniť, pretvorí naše ponížené telo, aby sa stalo podobným jeho oslávenému telu. Čiže máme občianstvo kde? Ako polemika o dvojitom občianstve, môžeme povedať, vieme aj o tých, ktorí majú tri občianstva. A to sú Boží ľudia, ktorí majú občianstvo v nebi, ktorí majú nebeský pas. Sme tu len na obmedzený čas a toto miesto nie je náš domov. To je nádherne v Židom 13.14. Preto aj Ježiš trpel vonku za bránou, aby posvetil ľud svojou krvou. Vidíme teda za ním von z tábora, znášajme jeho potupu, veď tu nemáme trvalé mesto, ale hľadáme budúce. A to je znovu otázka. Naozaj hľadáme to budúce? Naozaj sme si vedomí toho, že sme pútnici? Naša vlast je v nebesiach. Ak by ste sa chystali emigrovať napríklad do Austrálie, robili by ste niečo inak, ako keď by ste sa nechystali? Verím, že jednoduchá otázka. Iste áno. Čo napríklad by ste robili inak, keby ste sa chystali emigrovať? Učili by sme sa jazyk? Ešte? Zbavovali by sme sa veci. Wow! To je neuveriteľné. Predal by si všetko, čo máš? Wow! Áno, ale je to tak. Ak sa chystáme ísť niekam inak, vážnym spôsobom to poznamená naše počínanie. Aké sú biblické informácie? Ja len veľmi rýchlo. Je nebo niečo len duchovné? Duchovia sa vznášajú, takže len duchovné. Ale my vieme, že keď ho raz uvidíme, že budeme taký, ako je on. A my dokonca vieme, že on pretvorí naše ponížené telo, aby sa stalo podobným jeho oslávenému telu. Musím vám povedať, že sa teším, že nirvána nie je pravý obraz neba. Viete, lebo nirvána to je o tom, že všetci nejako splinieme. To nie je biblický pohľad na veci. Teším sa, že cirkev verí vo vzkriesenie tela. A Božia úcta voči nám sa neprejavuje len v tom, že nám dal dvere v srdci s kľúčkou vnútra. Zvnútra, tak ako o tom brat kazateľ Michal hovoril. Ale aj tým, že nás každého individuálne vzkriesí, a že nám dá individuálne tela a že dokonca čítame o tom, že Boh raz v nebi zotrie každú slzu z ich očí. Viete, čo to znamená? Že Boh príde k tebe a že tú slzu z tvojho oka on osobne zotrie. Že nám dá individuálne tela. A povedal by som, a ešte aké tela? Vzhľadom na zmeny svojho tela v posledných dvoch rokoch som prešiel takými zmenami pohľadov na seba. Vidieť svoju fotku spred niekoľkých rokov je skoro nočnou morou, ale nielen spred niekoľkých rokov. Som zhodou okolností videl na internete moju fotku z Campfestu, kde som sa fotil s Dagom Majerdirkom. A som si hovoril, s kým sa to ten Dag odfotil. Moja pamäť s hrdosťou sa rozprávali a pamäť nie a nie zvíťaziť. Nechcel som pripustiť, že ten človek na tom obrázku som ja. Pre tých, ktorí nevedia, hovorím o svojej nadváhe. Cítil som sa o mnoho spokojnejší s tým, ako vyzerám teraz. Na druhej strane, v poslednej dobe som bol viackrát v saune a vo fitness a musím priznať, porovnanie mojich bicepsov s bicepsami niektorých mužov ma uvrhlo do stavu, kde som si pevnejšie upevnil uterák cez plecia a bol rád, keď som bol vo vode. Lukáš 24:37, kde sa Pán Ježiš zjavil učeníkom, ale báli sa, že je duch, on im dokázal, že nie je duch.
A to bol v oslávenom tele. A viete, ako im to dokázal? Dotknite sa. Položte na mňa, na moje ruky a nohy, svoje ruky, dotknite sa ma. Ducha sa nemožno dotknúť. Neskôr hovorí, dajte mi najesť, a on jedol a pil. Takže pali tie zákusky, sú realitou. Pán Ježiš hovorí, nebudem piť z plodu viniča, až dokiaľ ho nebudem piť nový v nebeskom kráľovstve. Budeme piť. Nechceme riešiť, či je to mušt alebo víno. Svadobná hostina Baránkova, kde budeme mať telo vzkriesené. A viete, je nádherný ten text, že on mocou, ktorá mu je daná. On touto mocou premení naše ponížené telo, alebo telo poníženia. Poviem to tak, aj tí najväčší atléti vo fitness majú telo poníženia, ktoré je absolútne neporovnateľné s tým, aké budeme mať tela. Pre mňa si čítať tú pasáž, kde Peter s Jakubom a s Jánom uvidia, ako vyzerajú premenené tela. Kde to zažili? Na hore premenenia. Na hore premenenia učeníci uvideli, ako vyzerá sláva premeneného tela. A Peter, keď píše v Evanjeliu Marka, pretože Peter diktoval v Evanjeliu Marka ten svoj záznam Evanjelia, tak Peter tam Markovi ho vedie, že keď som povedal vtedy, že postavme si tri stany, vieš, prečo som to povedal? Lebo som nevedel, čo by som mal povedať. Bol som v totálnom šoku nad slávou a nádherou toho, čo som pred sebou videl. Pre porovnanie toho, čo máme a budeme mať, možno by bolo úžasné, keby sme mohli vidieť, Miri ako hospodár, poľnohospodár, že keby sme mohli vidieť vrecia žita predtým, než bolo osiaté pšeničné pole a potom porovnanie tých vriec s tým, čo na tom poli vyrastie. Čo je úplne presne, čo hovorí Pavel, keď hovorí, že my keď zomrieme, tak to bude ako keď sa vloží zrnko pšenice do zeme. To je sláva nášho tela poníženia. Ono sa vloží tam dole, ale to, čo z neho vyrastie, keď ste videli vyrastenú pšenicu, to je obraz osláveného tela. Pavel hovorí, je iná sláva tých tiel telesných a je iná sláva tých duchovných tiel. Bez ohľadu na to, ako dnes vyzeráš. Ťa čaká oslávené telo, ktoré sa bude podobať na telo tvojho majstra. Nebo nie je prázdny svet. Idem, aby som vám pripravil miesto, príbytky. A bude ich tam veľa, pretože to bude mesto a nádherné mesto. A možno ešte taká otázka. Ja teraz naozaj len tak trošku brnkám niektoré témy. Kde bude? Kde bude to miesto, kde budem? Bude to niekde tam, alebo bude to tu? No? To si musíme prerozprávať, Vladi. Ja to viem tak, že mesto Jeruzalém je to mesto, ktoré zostupuje na zem. A že je tam napísané, že on bude stániť s nimi. Áno, nové nebo a novú zem. Ale je to zaujímavé, že ako keby to šlo sem. To staré nebo, stará zem pominuli. Je tu nové, ale tá zostupuje akoby na toto miesto. Akým jazykom sa bude hovoriť? Anielským. Viete, že sa hovorilo o tom, že maďarčina, lebo že to chce celú večnosť, aby sa človek... Ale počul som o tom,
že aby sa to človek naučil, ale že vraj to nie je pravda, lebo že slovenčina so siedmými pádmi to prekonáva. Takže je to zlá otázka. Tak ako otázka znie, že ako to bude s národmi, je veľmi evidentné, že keď videl Ján v zjavení, tak videl ľudí špecifikovaných v národoch. Nie štátoch, ale národoch. Čo súvisí nakoniec aj s jazykom. Takže aké veľké je to mesto? Viete, aké veľké mesto? Udané je. Prerátajme to do tých ľudských mier. 2220 kilometrov široké. Že to, že je dlhé a široké 2220, nás neprekvapuje. Trošku nás prekvapí to, že je aj také vysoké. Že je to približne 555 tisíc úrovní bytov. Tá výška. Len aby sme tak približne vedeli. Takže keď hovorí Pán Ježiš, že v dome môjho otca je mnoho príbytkov, tak to nie je len obraz. Bude večnosť úplne iná, nebude tam žiadna kontinuita, nebudeme si pamätať minulosť? Z toho, čo vieme z písma, je, že si budeme pamätať minulosť. Lebo viete, to je ten dôvod, prečo mohol sa spýtať Abraham, toho boháča, že pamätáš si, aké to bolo? Pamätáš si, ako si žil? A pamätáš si, ako žil ten Lazar? To isté počujeme v zjavení, ako dlho nebudeš súdiť obyvateľov zeme za našu krv. Volajú svety. A budeme sa poznať v nebi? Minimálne vieme o tom, že keď Peter s Jánom a s Jakubom boli na hore premenenia, že im nikto nepredstavoval dotyčných dvoch. Že oni vedeli nejako, že je to Mojžiš a Eliáš. A takisto budeme poznať Abraháma, lebo budeme s ním stolovať. A potom je tam samozrejme o tom, budú tam odmeny v nebi, alebo to bude všetko rovno. Je evidentné, že v nebi budú odmeny. A môžeme povedať, že naša viera ovplyvní to, kam pôjdeme. Ale náš spôsob života ovplyvní, ako tam budeme. Ešte raz. Naša viera ovplyvní, kam pôjdeme. A viera v Krista je tá, ktorá vedie do neba. Ale náš život tu na zemi ovplyvní, ako tam budeme. Aj keď to porovnanie, také krásne porovnanie som počul na túto tému, že všetci budeme mať čaše a všetky budú plné. Len bude rozdiel v tom, aká veľká tá čaša bude. Prečo je také kľúčové pre Satana skriviť perspektívu Božích ľudí na nebo? Tá 1. Korintianom 15:19 o tom hovorí veľmi jasne. Dôvod, prečo je to dôležité skriviť našu perspektívu, lebo ak máme len v tomto živote nádej v Krista, sme najbiednejší zo všetkých ľudí. A prečo? Sme najbiednejší, lebo to, čo iba, či iba v tomto, alebo v budúcom živote máme nádej v Kristovi, ovplyvní niekoľko vážnych vecí. To, či máme dnes nádej v Kristovi pre nebo, to ovplyvní na prvom mieste naše vedomie identity, naše základné nastavenie, ale zaujímavé aj Boží postoj voči nám. Židom 11. kapitola hovorí, títo všetci umierali vo viere. Aj keď nedosiahli to, čo bolo prisľúbené, ale iba z diaľky to videli a pozdravovali. Vyznávali, a tu je to o identite, že sú na zemi cudzincami a putníkmi. Tí, čo takto hovoria, naznačujú, že hľadajú vlast. Veď keby boli mali na mysli tú vlast, ktorej vyšli, boli by mali dosť času vrátiť sa. Pravda, túžia po lepšej vlasti, po vlasti nebeskej. To je to základné nastavenie. Že to, čo ma čaká, je
moja skutočná vlast. Preto sa ani Boh nehanbí volať ich Bohom. Prečo sa Boh nehanbí volať ich Bohom? Lebo oni vedia, že sú cudzinci tu na zemi a pútnici. A pretože oni hľadajú tú lepšiu, tú trvalú nebeskú vlast. Spomínate si na ten príbeh o misionárovi, ktorý sa vracal nejakou loďou z misie. A on o tom nevedel, ale spolu s ním na tej lodi cestoval niekto veľmi významný. A ako sa blížili do prístavu s loďou a vyšli na palubu, aby to tam videli, tak videli množstvo ľudí, ktorí tam stáli a čakali. A ten misionár sa tak potešil, že teda koľko ľudí to prišlo ho vítať. No a zistil postupne sa túlajúc tým zástupom, že jeho neprišiel čakať nikto. A tak ako keby Bohu hovorí, Pane, tak som prišiel domov a nikto ma nevíta. Pán mu hovorí, ale ty ešte nie si doma. Ty ešte nie si doma. Keď budeš doma, tak zažiješ, čo to znamená vítanie. Ale nielen, že naša nádej v Krista a jeho bytie s nami v nebi mení naše nazeranie na to, aká je naša identita, aké je naše základné nastavenie, ale aj naše nazeranie na to, čo máme a čo dáme Bohu v dobe, kedy budú ľudia milovať seba, peniaze a rozkoš. A my sme o tom minulý rok viac hovorili, ale začnem tým, že požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás podľa svojho mnohého milosrdenstva znova splodil cieľom živej nádeje vzkriesením Ježiša Krista z mŕtvych, cieľom dedičstva neporušiteľného, nepoškvrniteľného a neuvednutelného, ochráneného v nebesiach pre nás. Čiže bez ohľadu na to, koľko si tu zdedil. Ak patríš Kristovi, tak to, čo ťa čaká v nebesiach je dedičstvo. Je dedičstvo, najlepšie dedičstvo, aké kedy môžeš dostať. A je zaujímavé, čo vedomie tohoto dedičstva robilo s kresťanmi v minulosti. V Židom 10.34 čítame, lebo aj v mojich putách ste spolu súcitili i rozchvátanie, tak toto prekladá Roháček, svojho majetku ste prijali s radosťou, vediac, že máte v sebe lepšie imanie a trvalé. Viete, o kom hovorí tu na Pavel? Hovorí o ľuďoch, ktorí sa priznali k iným kresťanom a dôsledkom toho bolo, že ich majetok bol skonfiškovaný. A ich reakcia? Ako to bude s nami zajtra? Ako prežijeme? Áno? Ako to prijali? S radosťou. Lebo vedeli, že majú trvalé imanie. Nezhromažďujte si pokladov na zemi, kde mol a hrd zakazí a kde sa zlodeji prekopávajú, kradnú, ale si zhromažďujte poklady v nebi, kde ani mol, ani hrd zanekazí, kde sa zlodeji neprekopávajú, ani nekradnú, lebo kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. Dve mini poznámky k tomuto textu. Jedna je, že je tam napísané zhromažďujte si. Prepačte, sebe. Pripustíme, že naše zhromažďovanie pokladov nie je do socialistického vlastníctva, kde všetko všetkým. Pripustíme to, že Božie slovo hovorí, že zhromažďujte sebe poklady v nebi. To je realita toho textu. A druhá mini poznámka, tam je napísané, že kde je váš poklad, tam je aj vaše srdce? Nie je. Tam raz bude naše srdce. Tam, kde je náš poklad, tam raz bude aj naše srdce. A poznamenáva to aj naše úsilie o svetosť. Keď nám nejde o svetosť, tak je to zjavne preto, lebo sme stratili realitu neba, ktoré je pred nami.
Keď sa teda to všetko tak rozplýva, jaký musíte byť vy v svetom obcovania, v pobožnosti, ktorý očakávate a náhlite príchod Božieho dňa, pre ktorý nebesia horiac rozplynú sa a živly rozpálené ohňom potečú. Ovplyvňuje to našu perspektívu v časoch ťažkosti. A ja som vďačný, Nika, za to, že si prečítala ten text 2. Korintianom 4, lebo aj ja ho tu mám poznačený. Je to pre mňa známkou, že veci sa dejú v duchu. A ja som si poznačil len ten záver toho celého. Preto neustávame. Napriek všetkému, čo prežívame, neustávame. Ale jestli sa aj náš vonkajší človek ruší, vnútorný sa obnovuje deň čo deň. Lebo terajšie krátučké lávke nášho súženia nám pôsobí prenesmierne veľkú večnú tiež slávy. Keď nehľadíme na veci, ktoré sa vidia, ale na veci, ktoré sa nevidia. Lebo veci, ktoré sa vidia, sú dočasné, ale tie, ktoré sa nevidia, sú večné. Viete, čo hovorí tento text o perspektíve, ktorú nám dá realita neba na súženie, ktorým prechádzame? Viete, čo to spraví s našim súžením? Odvážim si povedať toto. Ak niekto z nás prežíva súženie, ktoré má ako ťažké a dlhé, stratil perspektívu neba. Súhlasíte so mnou? Ak niekto z nás je presvedčený o tom, že to, čo prežívame, je dlhé a ťažké súženie, stratil perspektívu neba. Lebo ten, ktorý vytrpel viac ako my, apoštol Pavel definitívne, popisuje svoje súženie ako kratučké a ľahké. Keď žijeme perspektívu neba bez ohľadu na to, aké súženie prechádzame, bude vždy kratučké a ľahké. A nebude možné ho ani len prirovnať k nádhere slávy, ktorá bude na nás zjavená. Preto Boží ľudia, vtedy, keď príde najtežšie, ako o tom čítame v 24. Matúša, čo sa s nimi udeje, keď sa toto bude všetko diať, čo? Všetci ľudia budú v šoku z toho, čo ide na zem. A už sa to čiastočne deje. Už vidíme to znepokojenie ľudí z toho, čo pred nami ide. Vtedy čo urobia Boží ľudia? Ako rozoznáme Božích ľudí? Vtedy zodvihnite svoje hlavy. Lebo vaše vykúpenie je blízko. Naša perspektíva v časoch ťažkosti je poznamenaná našim videním neba. A dokonca naše potýkanie sa so smrťou vlastnou aj našich blízkych, odchodom našich blízkych ku Kristovi. Je to tak, že perspektíva neba poznamenáva, ako sa potýkame so smrťou našich blízkych? Pali, veľmi ďakujem za to, ako si to povedal. Neviem, počuli ste, ako spojil Pali dve veci, ktoré sa nezvyknú spájať? Plačem a súčasne sa radujem. To je to, čo hovorí apoštol Pavel Tesaloničanom. Keď rozumieme tomu, čo sa deje, nemusíme smútiť ako tí, ktorí sú bez nádeje. Teda ten prvý rozdiel je, že nie je ten, že Boží ľudia nesmútia. Ale Boží ľudia smútia s nádejou. A viete, ako sa prejavuje nádej? V nádeji sa radujeme. Môže to byť zaujímavá kombinácia smútku a radosti. Ale poviem to takto, že trošičku vám chcem dať takého háčika, lebo ten text písma dal háčik pre mňa. V Evanjeliu Jána v 14. kapitole čítame, počuli ste, že som vám povedal, Pán Ježiš sa lúči so svojimi učeníkmi. Pri poslednej večeri hovorí, počuli ste, že som vám povedal, odídem a prídem k vám. Keby ste ma milovali, radovali by ste sa, že idem k Otcovi. Lebo Otec je väčší, ako som ja. Ja neviem, počujeme, čo tam Pán Ježiš hovorí? Keby ste ma milovali, keby vám skutočne na mne záležalo, tak by ste sa radovali, že idem preč. Lebo to, čo ma čaká, je
absolútne neuveriteľné. Ten minulý týždeň ste počuli to video Tretie nebo, kde to bolo o mužovi, ktorý bol počas klinickej smrti v treťom nebi. A keď Pán Ježiš hovorí tomuto mužovi, tí, ktorí sú tvoji blízki, sú moji verní služobníci. A keďže sa modlia za teba, aby som ťa vrátil naspäť, tak som sa rozhodol vyhovieť ich prosbe a vraciam ťa naspäť. Viete, aká bola reakcia toho muža? Pane, keby moji drahí zažili len záblesk toho, čo prežívam ja tu. Keďže ma milujú, nikdy by ťa neprosili, aby si ma vrátil späť. Ja chcem byť s tebou. Ja už nechcem od teba odísť. Odkiaľ aj spasiteľa čakáme? Kritická otázka pre našu generáciu a pre každú generáciu je táto, kladie ju John Piper. Ak by si mohol mať nebo bez nemoci, so všetkými priateľmi, ktorých si kedy mal na svete, a všetkým jedlom, aj zákuskami, ktoré si kedy mal rád, a všetkými voľnočasovými aktivitami, ktoré si užíval, a všetkými prírodnými krásami, ktoré si kedy videl, všetkými fyzickými rozkošami, ktoré si vychutnal, bez konfliktov medzi ľuďmi, bez prírodných katastrof, bol by si spokojný s nebom, ak by tam Kristus nebol? Ako mení život Božích ľudí svieže videnie neba a Krista? A keď to počuli, bolo im, ako keby ich bodol do srdca. A zúriac v hneve, škrípali zubami na neho. A on súc plný Ducha Svätého, uprel zrak do neba a videl slávu Božiu a Ježiša stáť po pravici Božej. A povedal, hľa, vidím nebesia otvorené a Syna človeka stáť po pravici Božej. A oni skríkli veľkým hlasom, zapchali si uši a jednomyselne sa vrhli na neho a vyženúc ho von z mesta kameňovali. A svedkovia si zložili svoje rúcha k nohám mládenca, ktorý sa volal Saul, a kameňovali Štefana, ktorý volal na Pána a hovoril, Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. A skloniac kolená skríkol veľkým hlasom, Pane, nepočítaj im tohoto hriechu. Svieže videnie neba mení našu schopnosť odpustiť našim nepriateľom. Svieže videnie neba mení našu optiku na smrť. Lebo to môže byť, Pane, nepočítaj im tohoto hriechu. A to môže byť, Pane Ježišu, do tvojich rúk kladiem svojho ducha. Tak vám veľmi prajem, aby sme žili realitou neba. Aby to bolo evidentné, že sa Satanovi jeho dielo pokrivenia reality neba v životoch veriacich ľudí nepodarilo. Viete, mám taký pocit, že naozaj jeden z dôvodov, prečo nehovoríme s neveriacimi ľuďmi o nebi, je, že sa za to hanbíme. Že nie sme nadšení z toho, aké miesta sú pre nás chystané. Dal by Pán, aby v tomto roku to mohlo byť zmenené. Aby naša optika, naša identita, náš postoj k tomu, čo máme, náš postoj uprostred utrpenia, naše videnie našej smrti, aj smrti našich blízkych, bolo totálne zmenené tým, že vieme, komu sme uverili. A že on je mocný ochrániť to, čo sme mu zverili až do onoho dňa. Nech je on z toho oslávený.